Pušáno, že na ceste sú. No to ešte 20 minút. Raz, dva, tri, ideš. No, tak ideme. Vinčujeme vám na narodky i nový rok, že by vás nikdy nebolel bok. Nebolel bok ani hlava, že by ste boli po celý rok zdravá. Okrem zdravíčka aj veľa šťastíčka, nech vám stále chutí obľúbená borovička. Výborne. Nech vám nechýba pohoda v rodine, aby ste nechýbali na žiadnej hostine. Nech vo vašej rodine nie je nikdy panika, to vám všetko želajú Emil a Anika, Stano a Monika, Tomáš a Anička. No. K tomu sa pripájaš. No, sme ešte zabudli, Ďodi, aj ty sebe tu napíš, podpíš. Za všetkých nás, čo sme. To čo si? No, čo som? Joj, také darčeky. Že ti darilo pri mňa, že by si bola tak spokojná i zemi, ja s tebou. Ďakujem pekne. Počkaj ešte raz. Počkaj, sa tvárte. No dávaj to na ruku. Dávaj ruku. Pomocná ruka. Dobre, Blahoželám ešte raz. začujte ďalej. Všetko najlepšie. Tak aj nás Bože milosti. Teraz ja Na svetom už najväčší darček. Joj, ďakujem. Dáš do polovičky, keď sa Však sa rozmýšľať, no, prídeš do Kuky. Kuky. Nie, to je Haló. No, Haló. Lebo samozrejme. pekná vlásu dám však. Hej. Babka, tak všetko najlepšie k narodinám, veľa lásky. Čakaj tu bokom, že by sa pomohli. Nie, však poď. Ty veď veľa lásky, pohody a zdravíčka hlavne. Ďakujem. Tak ešte veľa dôčku. No a sem sa pozerať. Nech sa páči. Kuky. Jaj. Tak. Merci. No mi teraz ty. Ďakujem. Tu sa obrať tak. No. Režisér. Plnú sa cenu. Ďakujem. Kuky. Haló. No. No, nech sa páči. Pozdvihneme čaše. No tak počekáme, či nie? Nie. Jak sa vypne, to už viete vy. Nie, už ideme to čo. Plné srdcia, plné čaše, pripíme na zdravie vaše. V živote je plno krás, vždy nech láska vedie nás. V živote je plno krás, vždy nech láska vedie nás. Živio, 100 rokov. živio. A znáš teraz Rusensku? Čo, nastavuješ? A nastav. Čekaj, nastaví. Ale jak nastaví? Počkaj, nastaví. Zdravie, čekaj, ty a nestaneš. Na zdravie. Čo chcete, môžete zakúsiť ešte chlebičok? Tak. Nič mi nebolo a už mi lepší. A môžeme počkať polievku na ním. Hej, Čakajme. čakajme. Hej. Či až jak prídu. Prečo, detko, že musí sa pozrieť, ne? Si pozrieť, nie? Trhaj. Nišaj, Ja nožík dnes. Nie, máme. O, Matýško, to je jak... Joj, tak čo ste? Zelená, modrá. Že tu vyber, tak. Zlato. Briliant.
Pánečku. Fíha. Ukážte, ukážte. Kúkaj to. Krásne. Briliant. No, to si vyskúšam. No to teraz čo? Si založím. Založíš. Ja teraz toto ti pasuje, čo máš, to sú biele zlato. To nevadí, no, vyskúšam. Čekali, jaké Tak sú daj na úzko. zapínanie. Tak, dobre, zapínaj. Fíha. Zavodí. No, vidíš, také jednomatné, Pekné, jednoletné, pekné, krásne, no. hej. Takže nebudú ti lingať, ale máš ich No také však, dlhšie. hej, výborne, no. No toto sú Hej, menšie. hej. Toto ti milujú. No. Čekaj, to do toho dáme. Nie? No. Tak dať? Podobné. No, Kde dať kde matné? máš druhú? Matné No však sú tá jak? Tá tak, aha. Túto. Hej. Dobre, tak jak je. Počkaj. Tak to jednak. Nie, že kde chceš mať matné. Aha, no tak vnúka matné. Musí bližšie. No. No a už. Tam je. Počkaj, puste ma. Ojojoj. Poď si ďalej. No, tam. Tá s mojím, aha, ty s mojím. Aj, tá také Ale je to sa treba. tam trochu. Až jak hotové bude mať. Ušia. No však len tak sa otvorí, nie? Hej, Otvorí ukáž sa. sa, dobre? Daj z druhú stranu. No. Pristanú. Potom, jak Počkaj, tak vypni toto najprv. Polož túpe. No tak Pozor, teraz- detail. Detail tam. Aj, Áno, 1, Ale 2, nešpi, 3. No, dobre. no neviem. Vidno pekne. No. Práve. Hej. Hej. Nie? Vyšší si. Aj nezavázíš, bo máš vysiace, ale Hej. Nádherne. No. Juj, čo si vylial? aj na teba? Nie. Nie. Na stôl položíš. To je fakt šikovný nápad. Dość tam równo jabłka. Veľmi. Toto sa rozmočí. Asi ceno i tak sa dá. Zdravie, áno. Zdravíčko. Hej, počkaj, poď už. No to skoro, Áno, vítajte. Vítajte. Kuk, kde kúkaš ty? Zdravie. Zdravíčko. Čaute. si pamätáš, jak tu som pestoval všetko? to je slíva. A teraz navigátor kto bude? Navigátor. Chceš sa tam tak chytiť? To je tak ďaleko. Nie, to máš kúpiť. Nie, to nie Waweczka, to ten.
Cysel, ne? Je Cysel. Jak sa volá? Píska. Čo tak pípa v Tatrach, jak sa volá? S plným žalúdkom sa mu rýchlo vracia sila a nové odhodlanie Kulky tie. Jak pávy to vyzerá. učí sa rýchlejšie a s väčšou radosťou. Už vie aj sám posúdiť, kde nájde najlepšie sústo. Navyše